No ako, milý pohybový priateľ, bol dnes pohyb? Vybral si sa na vandrovku niekam? Do počasia, do nečasu? Alebo len gaučík, Netflix a rozpozerané seriály z minulého víkendu? Čo? Nový rok je v plnom prúde, preto zatiaľ sú asi už spálené, pretože aj v gymoch nevidím ten zápal pre pohyb a to nadšenie. Snad to vykryjú pohyboví fajnšmekri pred letom do plaviek. To je ďalšia taká sezónna záležitosť. Lenže pohyb nie je o plávkach ani o predsazatí do nového roka, ktoré hneď v januári umrie svojím krátkym životom, ale o zdravšom, kvalitnejšom živote, čistejšej hlave a o veciach, ktoré zažiješ a prežiješ, keď to začneš robiť. Takže, milý pohybový priateľ, pohybu zdar, všetko dobré a veľa síl do správnych rozhodnutí. Samozrejme aj s nami z Activity Point. Drž sa, Seruš, čau.